Tak toto vyzeralo pred 11 rokmi, keď sa v Žarnovici otváral prvý veľký reťazec. A toto sú zábery zo štvrtka rána, kedy v dokončenom nákupnom centre Hexagon otvoril svoju prevádzku druhý nákupný reťazec. Bolo potrebné tiež, len neviem, ako sa bude využívať. No dobre, konkurencia musí byť, takže mne sa to celkom páči. A máme to aj dosť blízko, takže som rád, že je to tu. A tam budeme spokojní, no, keď je to aj druhá, taký väčší reťazec, či bude lepšie. Kým z rána supermarket zýval prázdnotou, do večera sa postupne zaplnil. Veď každý chcel prísť pozrieť, čo nové, za koľko, alebo len chcel vidieť nový postavený komplex. Veríme, že pre obyvateľov Žarnovice sa naša nová predajňa stane miestom, kam sa budú radi vracať. Naši zákazníci zo Žarnovice a okolia sa v tejto predajni môžu tešiť aj na sezónne tovary, ktoré im aktuálne ponúkame napríklad v katalógu Bila Itália. O hodinu neskôr vedľa otváral svoju prevádzku ďalší veľký reťazec, tento raz s drogistickým tovarom. S dátumom 16. september 2021 otvárame pre vás novú ďalšiu filiálku prevádzky DM Drogery Markt. Bude to určite prínos pre všetkých, takže vítame to. Mám 3 detičky, takže potrebujem z každorožku trošku. Takže budete využívať. Určite DM-ku budem využívať. Na 450 metroch štvorcových bude svojich zákazníkov obsluhovať 6 predavačov, respektíve predavačiek. Je to štandardná predajňa s kompletným sortimentom, ktorý DM ponúka v predajniach, s tým, že táto predajňa je trošku väčšia, asi o 10-15 metrov štvorcových, ako sú bežné predajne, čiže zákazník má trošku väčší komfort, širšie uličky. A plus je tu jedna v podstate špecifikum, že tu máme aj zákaznícke toalety. Prvé dve predajne sú teda v novom komplexe otvorené. Ďalšie prevádzky plánujú otvoriť v priebehu mesiaca. Zatiaľ jediný známy termín otvorenia prevádzky Pepco je 30. septembra.